V zimnej sezóne okrem množstva zliav na rôzne produkty a služby je možnosť využívať zľavy aj v dvoch lyžiarskych strediskách, v Malinom Brde a na Opalisku, pričom zľavy sú tu až do 30%. Okrem zľav na skipasy môžu návštevníci Liptova využívať zľavy aj v požičovniach alebo v lyžiarskej škole. Po regióne funguje systém ski and aquabusov, ktoré prevážajú lyžiarov do lyžiarských stredisk a zase ďalších ľudí, ktorí majú chuť povedzme ísť sa aj okúpať, tak sa môžu dostať aj do akvaparkov. Túto službu môžu majitelia Liptov Region Card využívať bezplatne. Vďaka ski and aquabusom je stredisko Jasná prepojené s Liptovským Mikulášom, Tatralandiou, Bešeňovou, Lúčkami, Liptovským Jánom a samozrejme premáva skibus aj z Ružomberka do Malinného Brda. Lyžovanie určite patrí aj relax v horúcich termálnych bazénoch. Tie liečivé si môžu vyskúšať návštevníci Liptova v kúpeľoch Lúčky so zľavou až do 50%.